No, ideme si pozrieť výchovné včelstvičko. Koľko matičiek nám poriešili. A vysvetlím aj, prečo používam transparentné alebo biele misky. Toto je ten dôvod. Okay. Plne nabúchané, prijaté matečničky. Nechcem s nimi silno klepať. Takže bolo vynechaných 7, teraz je vynechaných, pozrieme koľko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nevadí, 25 tam je. Veľká spokojnosť. A cítim, že už mám jednu včelku aj v gaťoch. Ja, ďakujem. Ale, jak sa povie, treba byť vďačný. Včelky makajú. Včelári Ilava, Čavec.